Stačí už, poďte. Ešte mi pre vás vyhnali jasné. Tak s Pánom Bohom. Máš tam aj ten plameň, nemáš? Teraz ide dokola stále, vieš? Poď, keď pôjdeme naspäť, potom to začne ono. Pozri, ako si tu piecku si otvoril. Chcete sa len pozrieť, čo? Nie, však to je tá kovácka, si pozri, tam je tá nákladka. Pozri, Srbsko tam bolo na more. Srbsko. Vinogradníctvo. Pozri, tak vidíš, tak prešovali víno. Hrozno. Aha, to robili. No. To sú fľaše. A čo to robili? Toto už len taká výstava, to je Čaptického družstva víno, vieš? A sem môžeme ísť dole ešte? Ledva dočiahnem. Tak východ. Unikovi. Aspoň to není teplo, že? A sem čo? Sem asi nie, že? Nie, tam sú... Fuj, to smrti. Že? No, pozri, tu je. To bola ona? No. Regel 5, dojesie. Regel 5. Nevieme, čo rozprávať. Som tu viac ako tu. Je, hátal náš Bátori Čalad. Bátorivci, ktorí v tejto krajine dali toľko skvelých mužov. To tu je zabili? Nie, na hrade. No. Vem do toho brata. No, nič tam nejde. Okay.
Už veľmi veľa vody pretieklo v Jablonke, odkedy sa udiali tie hrozné veci. Napokon aj prázdne steny tohto hradu so sebou odniesli budúcu veždu. Hanbu ženského pokolenia. Čo to má, sviečko v ruke? Sveta sa ku svojim slúžkam chovala mimoriadne kruto. Ak ju niektorá pri česaní potiahla za vlasy, mlátila ju nemilosrdne hrebeňom alebo pírala ihlicami do... Vicko? Vicko? Fico? Ficko. Vaj ani on nepočuje. Robert Fico. Vicko. Buď taký sluha. Koho? To bol sluha. Grob nádaždivý, kde si na cestách hlavou Sačovia a Pálvin Túzo. Vždy sa tu chovajú povýšení zvykli. Vicko, kde si? Kde si do čerta? Nevýslovná bezbožnosť rástla z roka na rok a vystupňovala sa po smrti jej manžela Františka Nádažďa. To bola pivnica, taká reštika. Vôbec neviem, čo mám proti mne. Spolu s mojimi zlatmi, s Rímskym a Dubetom, chcú ma mňa chodiť vraždiť tých mladých dievčat, ktoré sa strácajú po okolí, ale to im ja nedovolím. Ja som Alžbeta, ja som neteľovský kráľ. Každý zločin musí byť nakoniec potrestaný. Na začiatku roka 1610 bol z Prešporku do Čachníc vyslaný uhorský palatín Juraj Turzo, aby celú záležitosť prešetril. Vedel, že mu na usvedčenie grófky nebudú stačiť len svedectvá súvedov, ktorí mu ihneď doniesli zvesť o tom, že sa v okolí stratilo nejaké dievča. Palatín neváhal a bez ohlásenia sa vybral za prítomnosti